Bilancujeme investičnú výstavbu za rok 2015. V Záhorskom múzeu výtvarné fotografie predstavuje Štefan Komorný. Zimnú prípravu majú v plnom prúde futbalisti i bejzbolisti. Na poslednom zasadnutí poslancov Mestského zastupiteľstva Skalica bolo jedným z bodov programu vyhodnotenie investičnej výstavby v Skalici za rok 2015. Preinvestovaných bolo vyše 420 000 eur, pričom najväčšou akciou boli stavebné úpravy, rozšírenie komunikácie prepájajúcej železničné priecestia v priemyselnej zóne v Skalici v objeme vyše 140 000 eur. Pôvodne boli na tento projekt prisľúbené štátne dotácie, ktoré sa však nerealizovali a mesto komunikáciu vybudovalo z vlastných zdrojov. Takmer 85 000 eur bola hodnota rekonštrukcie a modernizácie budovy špeciálnej základnej školy, kde boli vymenené okná a opravená celá fasáda. Začala sa tiež výstavba multifunkčného ihriska s umelým trávnatým povrchom v areáli základnej školy Vajanského. Veľká pozornosť bola venovaná rekonštrukciám a modernizácii chodníkov a vybudovaniu parkovacích miest na uliciach Na Skale, Široká, Vali, Vajanského a Uhurbánka. Realizáciou týchto projektov sa podstatne zlepšila bezpečnostná situácia, najmä v okolí škôl Strážnická a Vajanského. Do objemu minuloročných investícií ešte patria náklady vo výške vyše 41 000 eur za tartanovú dráhu a ľahkoatletické sektory na letnom štadióne, ktoré boli zrealizované v roku 2014. Okrem spomenutých bolo realizovaných ešte niekoľko ďalších investičných aktivít menšieho rozsahu. Februára sa v Dome kultúry uskutočnila výročná členská schôdza Skalickej organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku. V úvode odzneli informácie o činnosti a hospodárení a krátky pohľad do plánov jednoty na tento rok. Členom Jednoty dôchodcov sa prihovorili hostia. Poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Viera Kučerová, predseda okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Jozef Morbacher a primátor mesta Skalica Ľudovít Barát. Vedenie mesta si uvedomuje potrebu byť garantom a pomáhať vám, aby ste svoj jeseň života prežili dôstojne. V ďalšej časti podujatia si seniori pripomenuli fašianky. A teda nechýbali maškare. Tento raz ich bolo poriadne veľa a postarali sa o to seniori Skalického klubu dôchodcov, ale i z Holíča a Kbelov. Najprv sa predviedli v plnej paráde maškary a potom sa už zaplnil parket. Seniori sa zabávali pri dobrej hudbe Dua Rubín až do večera. Vráťme sa však ešte k výročnej členskej schôdzi. Z úst predsedničky Skalickej jednoty dôchodcov zaznela informácia o tom, aké aktivity sa uskutočnili v minulom roku a aké na členov čakajú v nasledujúcich mesiacoch. V minulom roku, tak ako každý rok, sme mali veľa tých aktivít, ale zamerali sme sa hlavne na to, že sme mali 20. výročie založenia jednoty dôchodcov tuto v Skalici a tým sme tomu sme venovali veľkú prípravu, pretože zajedno sme to mali oslavu pri Sviatku matiek, aby sme tam mali čo najviacej tých našich členov a potom ešte sme sa tomu venovali u nás v Štíbori. K tomuto 20. výročiu sme potom v októbri pri mesiaci úcty starším obdržali pamätnú medailu Trnavského samosprávneho kraja od pána Mikúša. Takže to bolo také slavnostnejšie pre nás ten minulý rok. Si myslím, že pre tých našich ľudí sa snažíme robiť veľa a že nám to aj vychádza, ale keby sme nemali podporu z mesta, by sme toto všetko nemohli urobiť. Ako sa vám pracuje, ako sa vám sídli v Štíbori? Dobre, musím povedať, že dobre, veľmi dobre si s nimi vychádzame. Jak je to vedenie sociálneho zariadenia, tak je to aj vedenie odboru sociálnych a zdravotných vecí s pani Štepanovskou a teda pani Havelkovou. Ozaj, že keď volá, čo potrebujeme, veľmi si vychádzame v ústreti, či sú to nejaké aj naše také posedenia alebo vzájomné. A keď volá, čo potrebujeme, pomôžu, ideme za nimi, pomôžu nám.
Koľko ľudí je momentálne vo výbore Skalickej jednoty dôchodcov? V Skalickej jednote je momentálne 11. Ani nemienime rozširovať. Zatiaľ tento stav máme stály, nikto nám neodchádza. A čo je, musíme vydvihnúť, že traja naši členovia sú od úplného začiatku, čo je jednota, to znamená 20 rokov. A to oni veľmi nás podporujú a od nich chytáme aj tie skúsenosti. Aj na rok 2016 sa majú členovia Skalickej jednoty na čo tešiť. Pripomeňme, že Skalická základná organizácia jednoty dôchodcov na Slovensku má v súčasnosti 700 členov. Pod záštitou poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky Viery Kučerovej sa 3. februára uskutočnila tradičná zabíjačka v Mestskom centre sociálnych služieb Štíbore. V úvode sa hosťom, medzi ktorými boli seniori, starostovia obcí i primátor Skalice Ľudovít Barát, prihovorilo niekoľko poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Medzi nimi Viera Kučerová, Renáta Zmajkovičová a Dušan Čaplovič. V kultúrnom programe vystúpili zmiešaný spevácky zbor jednoty dôchodcov Rubín pri základnej umeleckej škole v Skalici, mužský spevácky zbor Urban a nakoniec hosti zabávalo duo Rubín. Slovom sprevádzal Anton Dinka. Po oficiálnom úvode sa v priestoroch zariadenia uskutočnila ochutnávka tradičných zabíjačkových špecialít. Piateho februára bola vo výstavných priestoroch Záhorského múzea v Skalici otvorená nová výstava. Svoje práce, výtvarné fotografie, prišiel predstaviť kameraman, fotograf a pedagóg Štefan Komorný. Narodil sa v Skalici, žije v Kbeloch a radí sa medzi výrazné vyzreté osobnosti súčasnej slovenskej fotografickej scény. Odbornosť tohoto autora sa výrazne formovala na vyspelej českej scéne, najmä počas štúdií, ale aj krátkeho niekoľkoročného pôsobenia vo filmovom štúdiu Barrandov v Prahe. Vzdelanie, skúsenosti a výtvarné cítenie vtlačili osobitú pečať aj jeho voľnej fotografickej tvorbe, ktorej sa venuje viac ako 40 ročia. Fotograf, kameraman Štefan Komorný sa na Záhorí v tomto čase v podstate prezentuje po prvý raz. Táto výstava mala svoju premiéru v Senici koncom minulého roka a teraz v repríze vlastne prezentujeme len jednu jej časť, ktorá pojednáva o fotografii výtvarnej. Takže tu v priestoroch Záhorského múzea sa prezentuje autor výlučne výtvarnou fotografiou, uzatvárajú do troch osobitých celkov, ktoré majú aj niekoľko spoločných menovateľov. Čo je to výtvarná fotografia? Výtvarná fotografia je vlastne fotografia, ktorá sa nápadne podobá na klasické výtvarné dielo. Konkrétne tieto fotografie Štefana Komorného nápadne pripomínajú maľbu. To znamená, že autor vlastne pracuje s tými istými výrazovými prostriedkami ako maliari, teda s farbou, líniou, štruktúrou a s tvaroslovím. Po výstave fotografií v Záhorskom múzeu uvidíme v krátkom čase aj druhú polohu Štefana Komorného. V tejto druhej časti sa zameriame na klasickú fotografiu, ktorá rozvádza vlastne tému architektúry. Konkrétne ide o architektúru katedrály svätého Martina v Bratislave. Tento veľký súbor fotografií vznikol pred 5 rokmi, kedy autor sa podielal na príprave monografickej publikácie o katedrále. Výstavu výtvarných fotografií Štefana Komorného vo výstavných priestoroch Záhorského múzea bude možné navštíviť do 4. marca. Tristo divákov si v takmer jarnom počasí prišlo pozrieť ďalší prípravný zápas Skalického A tímu. Tento raz sa na umelej tráve predstavili juniori zbrojovky Brno. V zápase dostali voľno viacerí hráči a striedania boli iba 4. Jedno bolo vynútené po zranení Davida Štrombacha. Bola to jednoznačná záležitosť domácich, ktorí hosťom príliš nedovolili, hoci tí najmä v prvom polčase rýchlým pohybom sťažovali Skaličanom kombináciu. O 2 góly v prvom a 1 v druhom polčase sa postarali Ulrich, Hlavatovič a opäť Ulrich z pokutového kopu. Okrem toho hostiera zachránila tyč a ďalšie 3-4 sľubné šance domáci spálili. V zápase sa predstavili dve posily Skaličanov, obrancovia Dávid Hudák a Lukáš Hlavatovič. Ja som tu od začiatku januára, som nový ako v týme. Zatiaľ som dohral okolo 5-6 zápasov, boli to mužstva
z druhej ligy, z druhej stretej, ako niektorí boli kvalitným ústom a niektorí nás tak nepreverili. Ako dneska napríklad táto Brno juniorka, tá nás možno nepreverila, ale snažíme sa hrať, jak nám tréner povie. Snažíme sa hrať disciplinovane na zápase, vychádzať zo zabezpečenej obrany, keď je možnosť na rýchle prvotí útok, keď nie, tak postupnú nejakou kombináciou sa dostať do šance a zakončiť gólom. Veľa šancí v zápase domáci hráči nepremenili. To je také v tom zápase, keď sa dostanete do 20 šancí a nedáte z toho gól, tak potom sa ďako ťažšie hrá, ale tak je to stále príprava a stále sa zlepšujeme. Obaja noví obrancovia si pochvaľujú prácu s trénerom Štefanom Horným. Tréner Horný je prísny tréner, veľa akože beháme aj z loptou, aj bez lopty. Je tam aj posilovanie, čiže to, čo zimná príprava obnáša, to máme všetko. Je tam veľa aj z loptou, aj kondičné stránky, takže je to príprava, tak to by to malo aj byť. Najbližšie sa Skaličania stretnú v sobotu 13. februára s Olomoucom. Podľa aktuálneho počasia to bude buď na Skalickej umelej tráve alebo v Olomouci. Od 8. do 12. februára sa Skalický zimný štadión stal dejiskom prípravy hokejového reprezentačného družstva Slovenska 15-ročných. V rámci realizačného tímu bol ako tréner brankárov Miroslav Lipovský, člen vedenia Mestského hokejového klubu mládeže Skalica. Súčasťou prípravného kempu boli aj priateľské zápasy s reprezentáciou 16-ročných hokejistov Talianska. Prvý sa uskutočnil v útorok 9. februára a skončil sa výhrou Talianov 5-3. Druhý sa hral v stredu a skončil sa po redakčnej uzávierke. V rámci zimnej prípravy odohrali mladí skalickí bejzbolisti prípravné zápasy s Oilers Hodonín. Konali sa v telocvični Strednej zdravotníckej školy v sobotu 6. februára. Počas celého podujatia tu panovala vynikajúca atmosféra, o čo sa postarali samotní hráči, ale aj ich rodičia, ktorí svoje deti neúnavne povzbudzovali. Domácim hráčom sa darilo, oba zápasy vyhrali prvý 13-11 a druhý jednoznačne 20-0. Tímy z oboch brehov rieky Moravy sa dohodli na vzájomnej spolupráci a pokračovaní prípravy. Podľa slov trénera Skaličanov Radovala Nespalu, je jeho cieľom neustále zdokonaľovať tím a preto ho prihlásil do Českej zimnej ligy aj do Slovenského zimného pohára. Počas zimy skalickí bejzbolisti odohrali už 17 zápasov a ďalších 20 na nich čaká. Je to riadna porcia, ale deti to baví a hlavne ich to posúva kročík po kročíku dopredu. Ambíciu majú jasnú. Po úspechu v minulej sezóne majú pred sebou cieľ získať slovenský majstrovský titul. A osobný cieľ Radovana Nespalu, ktorý je zároveň trénerom slovenskej reprezentácie do 12 rokov, je, aby sa svojimi výkonmi čo najviac Skaličanov prebojovalo do nominácie na letné majstrovstvá Európy v Třebíči. Aj naša televízia bude napredovanie mladých skalických bejzbolistov sledovať. V uplynulých dňoch sa veľa hovorilo a písalo o skalickom hokeji. Žiaľ, prvýkrát v jeho extraligovej histórii v súvislosti s najhorším možným scenárom. Povedzme si o situácii z hľadiska súťažného poriadku. V rámci zlej ekonomickej situácie sa vedenie HK 36 po dohode s hráčmi rozhodlo nevycestovať na dva súťažné zápasy. V piatok 5. februára do Košíc a o dva dni neskôr do Piešťan. Dva zápasy preto, lebo prípadný tretí, ktorý by neabsolvovali, by znamenal automatické vyradenie zo súťaže. A to si určite nikto z fanúšikov skalického hokeja neželá. Zvlášť, keď si v tomto roku pripomíname 80. výročie organizovaného hokeja v Skalici. Podľa našich informácií sa v týchto dňoch intenzívne rokuje o tejto situácii a hľadajú sa možnosti a riešenia. V tejto súvislosti v útorok mimoriadne zasadal výkonný výbor klubu, ktorého rokovanie prerušili a pokračovať malo v stredu. Čas na hľadanie riešenia Skalici dali Športová rada a predstavenstvo pro hokeja, riadiaceho orgánu Tip Sport Ligy. Na svojom útorkovom mimoriadnom zasadnutí v Bratislave neprijali konečné rozhodnutie o vylúčení Skalice, respektíve jej zotrvaní v súťaži, a nášmu tímu dali priestor na to, aby si vyriešil svoje vnútroklubové problémy. Je jasné, že to musí byť do 16. februára, kedy sa po prestávke opäť rozbehne základná časť súťaže.